Ahojte všetci, vítajte späť na kanáli Eliart. Dnes si ukážeme, ako si môžete objednať nálepky s použitím plateného obrázka z Canvy. A áno, viem, mnohí z vás máte iba bezplatnú verziu Canvy, čo znamená, že platené prvky sú chránené vodotlačom. Ale nebojte sa, ukážem vám, ako si môžete objednať nálepky s takýmto obrázkom a získať ich vytlačené a vyrazené bez tejto vodotlače. Ak ste ešte nevideli moje predchádzajúce video, kde som vás učila, ako si vytvoriť kruhovú nálepku v Canve, určite si ho pozrite, stojí to za to. Bol to môj prvý pokus na YouTube, takže vopred ďakujem za vašu trpezlivosť. Začneme tým, že je potrebné mať vytvorený účet v Canve. Ak ho ešte nemáte, teraz je ten správny čas ho založiť, potom si podľa môjho návodu alebo podľa vašich vlastných predstav vytvorte svoju vysnívanú nálepku. Či už pre svoj biznis, darček pre niekoho blízkeho alebo akýkoľvek iný projekt. A dnes vám ukážem, čo robiť s platenými obrázkami, aby ste si mohli objednať svoje nálepky priamo u mňa bez vodotlače. Môžeme sa do toho pustiť. Poďme sa pozrieť na môj predpripravený dizajn nálepky, ktorý som si vytvorila v neplatenej verzii Canvy. Ako vidíte, táto korytnačka má cez seba vodotlač, je tam napísané Canva a je popreškrtávaná. A čo robiť ďalej? Nebojte sa, mám pre vás jednoduché riešenie, ako to zvládnuť. V prvom kroku si nálepku uložíme ako náhľadové PNG. To urobíme následovne, dáme zdieľať, stiahnuť, necháme si PNG, dáme stiahnuť. Tu na vám už píše, že je tam prémiový obrázok, toho sa ale nebojte, tlačte 3 bodky a dajte druhé stiahnuť bezplatný koncept s vodotlačou. Nálepka sa vám automaticky stiahne do priečinku, kde máte nastavené stiahovanie. Môžete vidieť, že nám stále zostala vodotlač, dokonca aj cez Happy Birthday, aj cez korytnačku. Vrátim sa späť a idem do najdôležitejšieho kroku, ktorý po vás chcem. Potrebujem od vás získať a zdieľací odkaz, v ktorom mi dáte povolenie na upravovanie, nakoľko ja mám platenú Canvu, viem túto nálepku tlačiť bez vodotlače. Tento zdieľací odkaz nájdete zdieľať, kopírovať prepojenie. Pozor, pri dizajne musíte nastaviť úroveň prístupu. Každý s týmto prepojením, každý má prístup k dizajnu pomocou tohto prepojenia a môže upravovať. Keď skopírujete odkaz, už len prejdete na môj e-shop, nájdete si pod kolónkou nálepky. V našom prípade mám opäť kruhovú nálepku, takže si dám nálepku na mieru a nájdem si kruhovú nálepku na mieru. Zvolíte si klasický veľkosť, materiál. E-shop po vás bude pýtať nahrať dizajn, takže nahráte tam vytvorenú nálepku, aby som ja videla, či skutočne stojím po svojej zdieľací odkaz. A tu už prechádzame do najdôležitejšieho kroku, priestor na vloženie odkazu dizajnu z Canvy. A len dáte Ctrl+V vložiť. Vložíte do košíka, pokračujete v objednávke. No a mne keď príde objednávka, ja si tento odkaz skopírujem a vložím si do svojej Canvy. Môžem vám to aj ukázať. Som odletela. Otvorila som si svoju platenú Canvu, ja ju mám už stiahnutú v počítači ako aplikáciu, nejdem cez prehliadač a dám si len nový súbor a tu len si nakopírujem ten odkaz, ktorý mi príde vlastne vo vašej objednávke. Korytnačka je bez vodotlače. Takže odo mňa je to na dnes všetko, ďakujem vám za vašu pozornosť, nezabudnite dať odber a like, aby vám neunikli žiadne novinky. Už teraz sa teším na ďalšie video, pretože v Canve stále pribúdajú nové funkcie a možnosti, ktoré si určite nesmiete nehať ujsť. Ak pracujete s grafikou a nechcete investovať do drahého softvéru ako Adobe Illustrator, Canva je to správnou voľbou. Dajte like a odber a vidíme sa na budúce, majte sa krásne.